Na čo si to sem prišiel dneska? Na zápis. A prečo si sem prišiel? Lebo mám 5 rokov. Tak ako Miško, tak aj 10 000 škôlkárov po Slovensku sa od štvrtka 15. januára zapisujú do svojich budúcich škôl. Práve tu musia ukázať a presvedčiť pani učiteľku, že zvládnu prvácké učivo. Úlohami zisťujeme úroveň školskej zrelosti budúcich prváčikov. Sú to jednoduché úlohy. Zisťujeme, či ovládajú farby, tvary, či poznajú niektoré písmenka, čísla, pojmy vpravo, vľavo, hore, dole. Základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici privítala škôlkárov tradične v rozprávke. Tento rok o 12 mesiačikoch. Vlastne deti plnia úlohy, zbierajú do košíka jahvodky a tým zachránia Marušku, ktorú vyháňa macocha do zimy. Zatiaľ deti sú šikovné, sú zlaté, nikto sa nebojí. Tak ja ti predávam svoje žezlo, aby si dostal môj môj. Čo myslíš, zima, ktorému ročnému obdobiu odobrala žezlo? Let. A teraz ideme spolu do letnej krajinky a tam sa nám určite podarí nazbierať. Dobre? Mm-hmm. Tak poďme. Tešila si sa už na zápis do školy? Áno. Aj si doma cvičila? Áno. A čo si precvičovala? Geometrické tvary. A bolo to pre teba ťažké? Mm-mm. A čo sa ťa pýtala pani učiteľka, čo si tu musel robiť? Písať. A ešte čo? Kresliť. A čo bolo pre teba najťažšie? Čísla. A čo si myslíš, že čo budete v tej škole robiť? Písať. A už vieš aj nejaké písmenka? Nie, ešte nie. Nie? A farby poznáš všetky? Ja poznám červenú, modu a bielu. A počítať vieš dokoľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deti hravou formou predvádzali pani učiteľkám, ako vedia kresliť, spájať, rozoznávať tvary či farby. Za každú splnenú úlohu dostali jednu jahôdku do košíka pre Marušku. Samozrejme, cukríkové jahôdky už vrátiť nemuseli. Mala sa tak sama pripravovala škôlke, viem, že sa pripravovali. No, tak doma sme kreslili. Aj ste už učili dopredu nejaké písmenka, aby vedela, keď ide do školy? Asi by sa to nemalo, ale ona sama chcela. Pripravovali ste nejako špeciálne dieťa, vaše na zápis? Áno. Ako ste ho pripravovali? Učili ste sa s ním doma? Áno. A čo ste precvičovali? Tak písmenka, farby. A ide mu to? Áno, snaží sa. S kým si sem dnes prišiel na zápis? S mojim synovcom malým Sámkom Čekme. A je pre ňo ťažký tento zápis? Pripravoval sa nejako naň? Pripravoval sa veľmi, ale niektoré veci mu nejdu, napríklad ako ročné obdobia, ale vie počítať pekne do 12. V tomto školskom roku navštevuje materskú školu v Žarnovici 55 predškolákov, z toho 13 sa prišlo zapísať práve vo štvrtok do základnej školy Andreja Sládkoviča. Druhá základná škola na ulici Fraňa Kráľa sa rozhodla tento rok svoj zápis posunúť o týždeň neskôr, teda na 20. a 21. januára. Keďže zápisy potrvajú až do 15. februára a ešte aj v septembri sa robia prestupy, to, kde koľko detí v Žarnovici nakoniec nastúpi, sa uvidí až budúci školský rok.